hudba. Áno. Spev. Áno. Žena. Áno. Mali sme spolu nejakú spoluprácu. Vy ste nemali spolu nič. My nevieme, či je zo Slovenska totiž. Je náš tajný host zo Slovenska? Toto bola zásadná otázka. Nie je. Pri povolaní speváčka dodám aj... Herečka? Aj. Petra Černovská by mohla byť tiež. Fakt. Veľmi sa chcem s ňou stretnúť. Či sa pozná zo Saxánu. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.